Ahojte, vítajte v dnešnom diele Kávovlogu a nachádzame sa na špeciálnom mieste a konkrétne teda na včelej farme u Viktora vo včelom dome. Čau Viktor. Čauko Marek, ďakujem, že ste čau. prišli, som naozaj veľmi rád a teším sa, že ste nás teda navštívili. Tak ako si povedal, včielky sú tu všade okolo nás a určite ich ešte uvidíme. Vidíme aj pri natáčaní, tuto sa nám teraz popri nohách tak túlajú, takže je to veľmi parádne. A keby ste počuli v pozadí, tak sú tu aj kone, takže sem tam tu niečo tak trošku zaerdží okrem nás. Poďme sa na to teda pozrieť. My si určite dneska povieme niečo o spojitosti medzi kávou a medom, ale teda najskôr by si nám niečo mohol povedať o sebe a o svojom včelom dome, teda, že ako dlho funguješ a čím sa zaoberáš? Jasné. No tak my tu vo včelom dome, vlastne ako to už aj názov napovedá, venujeme sa chovu včiel, ktorému sa teda venujem už asi 10 rokov a posledné roky tak trošku intenzívnejšie. Aktuálne máme nejakých 150 včelých rodín, ktoré sa teda podieľajú na celkovom opelení krajiny, ale teda aj zberajú medík, čo veľa ľudí má teda rado a má to zakodované ako taký hlavný prínos včiel. Ale tým prínosom je práve to opelenie, čo si určite aj v spojitosti s tou kávičkou trošku viac povieme. Sa určite opýtame. Ešte otázočka, aby som nezabudol. 150 včelých rodín, koľko je jedna rodina? To nie je jak pri ľudí, hej, že nejaké, že 2, 3, 4 osoby, že asi toho trochu viacej, že? No tak tieto včelie rodinky sú trošku väčšie, ale je tam jedna matka. To je také podobné s tou našou ľudskou rodinou. No a potom je tam ešte asi tak okolo 30 až 50 tisíc robotníc. OK, takže dobre, takže inventúru včiel asi nerobíš, nepočítaš to? Vieš čo, inventúru som zanechal, keď som začal a takisto snažili sme sa aj o nejaké mená, ale nakoniec sme sa rozhodli s deckami a s manželkou, že budeme pomenovávať iba tie matky. OK, to je super. Takže 150 matiek je pomenovaných, viac menej. Dajme tomu, skoro Dobre, všetky. dobre. No dobre, tak sa poďme pozrieť na tú kávu a med. Ja som teda milovník aj kávy, aj medu a viem, že aj ty. Ja to mám úplne rovnako. Takže by ma hlavne zaujímala tá spojitosť toho kávovníku a toho medu, lebo teda máme tu takto vedľa seba, ako tu stojí našu limitovanú edíciu z Hondurasu, ktorá sa teda volá Abeja a volá sa tak preto, lebo Abeja je teda po španielsky včela a pri tých kávovníkoch, ako sa pestujú, tak sa tam chovajú pritom aj včely. Ako to má spojitosť? Ako tam pomôžu vlastne tým kávovníkom včely? Presne tak, no ako som aj načrtol, to opelenie je veľmi dôležitá vlastnosť a táto vlastnosť včiel sa prejavuje aj pri káve. Pretože kávovník je ovocie, v podstate je to kávová čerešňa, ktorá kvitne ako iné nejaké ovocné dreviny alebo druhy. No a tento kvet sa musí opeliť, aby tá úroda bola dobrá. A práve na tomto majú podiel včely, pretože keď sa dostatok včiel nachádza pri týchto plantážach, tak to opelenie je lepšie. To znamená, že sú aj štúdie, ktoré to ukazujú, napríklad z Južnej Ameriky na jablkách. Keď sa opelí ovocie, tak to jablko je pravidelnejšie, väčšie, početnejšie, pretože tam závisí práve od kvality toho opelenia. A takýto vplyv to má práve aj pri tejto káve. Čiže keď sa kvalitne opelí kávovník, tak aj tá kávová čerešňa je väčšia, je tam aj väčší počet, to znamená, že to je aj ekonomicky výhodnejšie. Jasné. No tak to je super, lebo na to tiež existujú teda štúdie na tú kávu, sme to hľadali. Áno. Takže je tam vlastne o 30 až 50% väčšia produkcia tých kávovníkových čerešní na farmách a boli to výskumy z Guatemaly a z Panamy napríklad, z Brazílie a tie čerešne boli väčšie a také košatejšie a teda dá sa predpokladať, že aj tá chuť teda bola nejakým spôsobom asi lepšia, aj keď to tá štúdia teda samozrejme nejako nekomunikovala. No. Tak ono určite, že je to o tom, pretože každé to ovocie má lepšiu chuť, keď je dobre vyvinuté. Dobre a zdravo vyvinuté, tak aj tá chuť je lepšia, môže sa tam lepšie rozvinúť všetky tie chuťové tóny, arómy, či už je to kávová čerešňa, alebo je to jablko. To je zaujímavé. Dobre, a naopak, takto v podstate včely ovplyvňujú kávovník, alebo teda kávu a ako ovplyvňuje to, že tie včielky sadajú konkrétne na tie kávovníky, že ako to tie včielky načerpávajú tú chuť v podstate z tých jednotlivých rastlín? Jasné, no tak kávovník ako taký nie je až taký obrovský zdroj nektáru, to znamená, nemáme, že kávové medy, áno, že by sme mali jednodruhové medy z kávy, ale... Škoda? Je to škoda, lebo by to bolo veľmi zaujímavé, áno. Ale kávový kvet obsahuje takisto stopové prvky kofeínu, ktoré teda včely
Pre včely sú to tiež rovnako návykové látky, ako aj pre nás ľudí a preto potom radšej sadajú na takéto kvety, pretože už vedia, že ich tam čaká nejaká odmena, taká tá druhotná, pretože aj včely majú nervový systém, len teda trošku iný ako my ľudia. Ale potom častejšie vyhľadávajú práve tieto kávovníkové kvety. Takže platí, že keď chceme byť usilovní ako včielka, tak musíme piť kávu, lebo aj včely teda sú usilovné vďaka tomu, že sa dajú na rastliny s obsahom kofeínu. To sedí teda. Presne tak. A ono to neplatí len pri kofeíne, je to taký dobrý príklad aj z našich zemepisných šírok, je to mak. Okay. Mak, ktorý aj vo svojom peli tiež obsahuje vlastne nejaké drobné stopové zložky opia, no a včely sú aj po ňom také trošku viacej nabudené. Môže byť. Včely vedia, čo je dobré. No a my tu máme teraz od teba meď, vlastne lipovo-černicový, že? Áno, toto je taká naša limitka z tejto našej farmy. Môj obľúbený, lebo má také ovocné stopy, ako keby, také, je to tam také špecifické, takú dobrú chuťový odtieň, čo tam má. Presne, tam je práve tá černica, ktorej sú tu veľké množstva, rastú tu divé černice vlastne na týchto medziach, ktoré sú tu naokolo v starých vinohradoch. No a les je zase plný líp kvitnúcich, to znamená, obidve tieto rastliny sa prelínajú a včielky nosia nektár z jednej, z druhej a potom ho v úloh zmiešajú. Krása. Takže ešte aby som doplnil, teda nachádzame sa inak v Dubovej, nedaleko Modry a sme tu naozaj že pod kopcom a Viktor tu má vlastne aj taký apidomček, ktorý je teda taký špecifický tým, že sa tam dá teda pobudnúť a trošku načerpať tej včelej sily, tej včelej energie. Áno, a verím, že o chvíľku si tu budú návštevníci môcť dať aj skvelú kávičku z ebeniky. To budeme radi. No a dobré, keď sme pri tej kávičke znova, tak ako sladenie a med, asi všetci budeme súhlasiť, že to je asi samozrejme, med má oveľa viacej vitamínov a stopových prvkov a je oveľa zdraviu prospešnejší ako nejaký rafinovaný cukor. Ako sladiť medom tak, aby sa v podstate tie účinky neznížili nejakým spôsobom? To je dobrá otázka. Ono presne ako si povedal, med. Keď je med kvalitne spracovaný, tak ako káva, tak má aj zdravotné benefity. Je to vďaka enzymom, ktoré tam včely pridávajú. No a tieto enzymy v podstate zanikajú pri vyšších teplotách. To znamená, že neodporúčam, alebo nedávajte, ak chcete zachovať zdraviu prospešné účinky medu, nedávajte ten med do horúcej kávy, do horúceho čaju. Trošku počkajte, keď už je tá káva piteľná, vtedy si tam ten medík dajte a máte 2 v 1. Top kávičku a top zdravotné benefity z medu. Tak paráda. Takže to je úplne že ideálny čas na to, aby sme okoštovali takto kávu s medom a my sme si doniesli od nás z Modry, aby sme si tu ušetrili prípravu. Filtrovaný spôsob, alebo teda preklapkávanú kávu V60 z tejto našej kávy Honduras. Takže si nalejeme z toho iba tak pre chuť, lebo už sme teda predtým natáčali a sme tak trošku predávkovaní, ale nevadí. A jeden pohár šaločka je potom aj pre nášho kameramana Miška, aby tiež sa na nás iba chudák tak nepozeral, lebo vyzerá, že by si tiež dal trošku kávy. Super. No. Ty asi bežne pridávaš med do kávy. A takto ti poviem, akože ja si vašu kavičku medom nekazím. Joj, nekazím. Ale ináč je med skvelý a kedysi som pil kávu iba s medom. A teda moja manželka si dáva medík do kávy. Tak to je fajn. Vieš čo, ja to tak akože neberiem, že kazanie. Ja pijem čistú kávu, akože ja som si mlieko dal do kávy asi že 2-krát v živote. Ak áno, tak väčšinou nejaké rastlinné alebo niečo také. Ale akože nič proti tomu nemám. Ale naozaj už keď mám nejaké 4-5 káv v sebe, tak nevidím dôvod, prečo si tam potom nedať niečo také zaujímavejšie. Určite. A predsa len ako aj med samotný je energia, je to cukor, to znamená, že je to také dvojité nabudenie. Hej? Jasné. Lebo naše telo hlavne na takýchto prírodných cukroch dokáže z toho získať okamžitú rýchlu energiu. Funguje to na mne tak a presne to tak používam. Mám chuť na niečo sladké, mám chuť nakopnúť, takže asi nie je lepšej veci ako šupnúť si tam med. No a vidím, že naozaj tú chuť na sladké máš, lebo si nám celkom doprial s tým medíkom. Áno, tak nebudeme šetriť, tak akože... Tak ja si teda tiež vezmem. Páči sa? Ja som ti to aj pomiešal. OK, ďakujem ti veľmi pekne. Na zdravíčko. Ďakujem. Tak na zdravíčko. No, ideme okoštovať. Na zdravíčko. Na zdravie, aj vám. No vidíš, ja si kávu nesladím, ale by som si tam ešte za lyžičku dal. To je ale je to také akurát ideálne, chutné. Abeja. tak. Super. Ďakujeme teda a my tu ešte vlastne u Viktora natočíme nejaké zaujímavé reelska, nejaké ďalšie kontenty a príspevky. No a vidíme sa zase na budúce pri ďalšom dieli Kávovlogu. Ďakujeme, Viktor. Ďakujem, Marek. Čau. Majte sa pekne. Ahojte.